这就是新闻的第一个。嗨呀！Taxi 哥哥，卡雷，当做职业吧。哦，抱歉，不是来求避邪。C V Z V Three， 手机也没。二一一，卡雷 Z V That's you。哈哈，对吧，那哥哥。Celá je život free! No nič, chlapci, tu máme, či pustím niečo. To som pre vás, ale keby je to pre vás, tak vyhráte. Vy vyhráte, ale ja som už nemohol vyhrať, lebo som vyhral veľa upgradeov. Tak ja už by som nemohol vyhrať, ale vy by ste vyhrali, ale nechceli ste vyhrať, tak ste bohužiaľ prehrali aj ja, aj so mňou. Takže unlucky pre vás, mám vás piči. Pojebanci. Čas jebe. Môžeš ísť do politiky, ty jebli. Look at my open on B. I'm looking really higher. This is not open. This is closing. Because you're not running with me. This is a problem. Čo je za smok? Plentoza. A vy ste jebnutí, vy ste tu nehali zas bombu, vy stupci. Bol ja. Schody do pizdy. Ale vej, jak to... Na ninjovi, ninja. Mám 9. Naľavo na CT, naľavo na CT. Jeden je v zube, na... Ja vás jebem, ja normálne jem! Ale nemôžem, čo som mal... Dať backflip! Stamaň, aby ma netrafil, či čo som mal spraviť? Ja ti teraz poradím a budeš robiť presne, čo ja poviem. Pikni na longu typka s crouch pickom a daj mu hlavu, je to vipo. Crouch pick a zabij ho. Ale nie taký crouch pick, ty koko. Wait? Yeah. Ninja. Your mom ninja. Huh? Dobre. PIČE! Kurva, srotocný kokot! Naspal som! Ty kokot! Jebe ti! Normálne mi... Čo je Skype? Kamoško, Skype je najväčšia... To je jedno z najkrajších VIP, čo týka... Možno aj najkrajšie VIP do 100 eur, jaké nájdeš. Do takej hodnoty. Eps. Balkon bol. Choď do piče! Si boha! Why? Čo? Veď bola krv za ním! Ja som ho hitol! Kto ma zabil? Počkaj, nie! Zrekapitulácia. Hit? Ani zaregistrovalo? Či čo? Na traku. JOJ! Keď sa rieši vták, ako vták a nie cicavec, počkaj, nie, Orol je cicavec? Orol nie je cicavec, nie, on nie je cica, to je pičovina, on má vajca, on sa liahne. To som dojebal, jeb na to. Čo sa skladá ozón a jaká je jeho značka? To som vedel, počkaj, to ti poviem. Ozón je... CO3. O3! Je tá trošku z balanca, je tá upgrade. Dôležité je si stále povedať, nevzdávaj to, pretože keď to vzdáš v hlave, tak to prehráš, chápeš?
Povedz niečo. Nedá sa nič, bolí ma celé duša. Čak ale si ešte halu, že oni si myslia, že si z nej robíme srandu a pritom piču. Tak to ti jebe. A počúvaj, normálne, jak sa ten skurvený ksik na mňa obratil a pozrel sa na mňa ty kokot z metra a hovorím si, že ty kokot, možno tam je šanca, jak na kidrope, že ma nehytne. Že možno si povie, že má v piči, tak isto to není on. EJ! To bolo čo, ty kokot? Dnes tam môže kričať, keď nehrá s Majou? No však jasné. Teraz je pitbull a potom je Yorkshire, vieš, keď hrá s Majou. To čo hovorím, že on zapomal, ale fast mohol byť celú motnutý mikrofón. No. Onže, ahoj, je tam duch, idem po ňa, tak hrá s Majou. A keď hrá je CS-ko, tak jeden B-side pušujem. A idem tam a zabijem ma. Nevadí nice try. Na budúce to vyjde. A keď hrá s nami... JE! Yeah! Na ľavo, išiel dovnútra. Klačmeister, klač minister, raz na to, utekaj ty koko. Zmenil sa na niečo. Tak toto je úlej drobci. No tak to je. Ty skurvenec! Ja bych buzil bohatý Mariu! Toto je neskutočné! Tak si predstav, tí kokoti dali na profesiu, že hľadajú proste zamestnanca. Názov firmy Asatoro Partners SRO. Druh pozície čítač chatu. Plat 750 eur na mesiac a teraz si poviem naplň práce. Aktívna interakcia s chatom streamera, odpovanie a dopytovanie sa o takto chatu, tvorba priateľskej komunity, vymýšľať si výhovorky, prečo streamer nečíta chat, znalosť komunity. Veľkou výhodou. To by si niekoho tak mal zamestnať, ale... No. No, za 750 eur isto budem zamestnávať.